Zažili ste niekedy silné bušenie srdca, tras, pocit dusenia a paniku bez javnej príčiny? Mohol to byť panický záchvat. Panický záchvat je krátkodobý, ale intenzívny stav silného strachu alebo nepokoja, ktorý prichádza náhle a bez varovania. Ľudia si ho často milia s infarktom alebo porážkou, ale nie je život ohrozujúci. Panický atak nie je to isté ako záchvat úzkosti. Úzkosť je prirodzená reakcia na stres. V malom množstve je bežná, cítime ju napríklad pred skúškou alebo dôležitým rozhodnutím. Problém nastáva, keď trvá dlhodobo, ovplyvňuje každodenný život a spôsobuje psychické aj fyzické vyčerpanie. Úzkosť sa zvyčajne viaže na konkrétnu situáciu a narastá postupne. Panický záchvat je ale prudký a nečakaný. Medzi najčastejšie príznaky panického záchvatu patria búšenie srdca, tras, potenie, závraty, tlak na hrudi, trpnutie končatín, sucho v ústach alebo strach zo smrti. Čo v takých situáciách robiť? Zostaňte na mieste, kde sa cítite čo najviac v bezpečí. Dýchajte, pomaly a vedome. Skúste štvorcové dýchanie. Nádych na 4 sekundy, zadržať na 4, výdych na 4, zadržať na 4. Ak máte po ruke ľad alebo studený uterák, priložte si ho na krk alebo tvár. Môžete tak upokojiť svoj nervový systém. Nebojte sa hovoriť o svojich pocitoch a vyhľadať v prípade potreby pomoc.